Počuli ste už o hrnčiarskych škriatkoch? Nie? Modranskí hrnčiari ich poznajú veľmi dobre. Nehovoria však o nich. Prečo? Počúvajte, čo sa stane, keď sa škriatok dostane do hrnčiarskej dielničky. Dobré ráno, dievnička moja. Fíha, toľko som mal včera práce, že som nemal ani kedy hlinu z kruhu očistiť. A veď azda sa za to na mňa náš patronko svätý Florián nenahnevá. I keď vraví sa, že neporiadok môže skázať škriatka. Čo ma tu napadajú za hlúposti, veď o tých tu v modrej rozpráve iba starý majster Kalafus. Veru, práca sa mi vydarila, hrnce sú ako jeden. Zajdem na jarmok a budú korunky. A Mariška mi upečie voňavú kačenku. Nič ti neupečie, Mariška, ani žabu ti neupečie, haha. Čo je to? Hádam zemetrasenie? Figu starú zemetrasenie, triasa budeš ty, nemal si byť lenivý hrnčiar. Hlina sa odklada kamarát do hliniska, to ťa tvoj master neučili? Sníva sa mi jazda, myslím na škriatkov a už aj blúznim. No prepáč, ja nie som žiaden výmysel, som živý a veľmi šikovný hrnčiarsky škriatok. Špicholec, pozri, ako sa viem mykať. Špicholec, krpec jeden, prestaň! Veď ty si zničil to, čo som ja robil celý mesiac. Moje korunky, moja kačenka a Mariška. Veď ja ťa chytím, počkaj. Dosť už, majster Kalafus ťa skrotí. Máš pravdu, Kabus, sa prekotí, lebo u neho je zas môj braček, haha. Čo to hovoríš, krpaň? U majstra Kakabusa, čo to hovorím, Kalafusa je tiež škriatok? Čo sa to v modre deje? A čo vy ste všade? Všade, kde sú leniví hrnčiari. Čo si mi neporadíme? Tu máš krpec, na! Au, hlinu nemám rád. Kop do šajby, tuším zmizol. Zostala tu iba kopa hliny. Tuším sa hliny bojíš. Idem za majstrom Kalafusom do Hrnčiarskej ulice. Majstri Figuli. Majster Friško, čo to vravím, Imriško. Majster Kalafus, čo to vravím, Kalafus, prepáčte. Imriško, nevrav, že aj ty si domotaný. Vary nemáš takú istú nášivu ako my, hrnčiarských škriatkov. Mám, preto idem za vami. Škriatok mi porozbíjal celú dielničku. A predstavte si, bojí sa surovej hliny. Keď som ju do škriatka hodil, škriatok zmizol. Majstri Figuj, to bude akýste pomsta nášho hrnčiarského patróna svätého Floriánka, že sme nemali poriadok v dielničkách. Mysleli sme viac na peniažky. A to bola majstri chyba. Škriatkovia sú celé modré, no nezostáva nám nič iné, ako svätého Floriánka vyhľadať, aby nám odpustil. Musíme ho odprosiť. Tak vy ste si mysleli, Figuli, že som sa na vás nahneval? Pravdu povediac, ma tí vaši škriatkovia pobavili. Nehnevajte sa na mňa, že som vás nechal za mnou merať takú dlhú cestu, pretože husacie stehenko, ktoré mi nesiete, mám rád pekne odložené a burčok prerobený. Ale už sa nemusíte bať. Sľubujem vám, že zo škriatkov budete mať ododnes iba radosť. Vráťte sa spokojne domov. A pamätajte, moji hrnčiarikovia, aj keď budete mať akékoľvek roboty, v dielňach je treba zachovať poriadok. Pre majstra hrnčiarského je jeho dielňa posvätným miestom. Rozumeli ste? Rozumeli. Tak nechajte mi tie darčeky a choďte s Pánom Bohom. Ďakujeme, Floriánko, s Bohom! Imriško, škriatok je už preč. Preč je. Neuveríš, čo sa s ním stalo? Vieš, že sa škriatkovia báli hliny? Zistili to i ostatní hrnčiari, zahádzali škriatkov hlinou a oni sa ti predstav zmenili na hlinených. Aha, pozri, tam to je náš špicholec. Fíha, to je hotová figúra. Tak, Imriško, figúra. Hrnčiari ich v pieckach vypaľujú, malujú a predávajú pánom do Uhorska. Vieš, koľko dávajú za jedného? Poď, Imriško, zrichtujeme nášho mykača a zavezieme tiež na jarmok. Mariška, a za korunky si kúpime husacie stehienko. A čo zostane, dáme na sochu nášho hrnčiarskeho patróna svätého Floriánka, ktorá bude stáť na čestnom mieste v modre. Tak sa skončil strastiplný príbeh modranských hrnčiarov, ale našťastie s dobrým koncom. Lebo moji zlatí, majte na pamäti, od toho majú modranskí hrnčiari svojho patrónka, aby sa o nich staral. A postaral sa naozaj kráľovsky. Veď od tých čas začali v modre hrnčiari vyrábať vo svojich dielničkách nádherné suchy z hliny a preslavili sa nimi po celom, naozaj po celom svete. Kto neverí, nech sa pozrie do ich dielní.